priatelia, dnes sa naučíme pieseň Innuendo. Ale nie. Prvý sa rád, tam sa niekedy dostaneme, ale dnes ideme na lekciu číslo 2. Vítam vás opäť pri tomto ďalšom videu, kde si zase pozrieme nejaké ďalšie techniky či piesne, aby sme sa zlepšili a naučili hrať na gitare. Tí, ktorí ma ešte nepoznáte, sú Majdesk.gov, kde nahrávam videá a cover piesne, ale aj takýto content pre YouTube. Dobre, ak ste zvládli vlastne video predtým, tak vám gratulujem a dneska sa posunieme ďalej, kde si zopakujeme približne, čo sme minule hrali. Týchto cvičenia zase nájdete dole pod videom. Dobre, takže zahráme si hneď ten prvý riadok a je znázornené číslom 1, cvičenie 1. OK, poďme na to. Takže cvičenie 1 začína tónom E a potom tónom F. A skúsime si nahlas hovoriť dané písmenka daných nôt. Takže ideme na to. A takto stále do konca riadka podľa daných nôt. Takto správte 2., 3., 4., 5. a tak ďalej cvičenie, kde si následne my si ukážeme dané nové tóny, ktoré sa naučíme. Ideme na strunu G, kde si nájdeme zase nový tón, kde zahráme na 3. strune 2. prasci 2. prst, tón A. Zase si ho zmačkneme. Pravou rukou. Tuto palcom opieram si o to ohmatník, aby som ten daný tón spravil silnejší a kvalitnejší. Taktiež idem stále technikou dopadom. Dobre, ideme ďalej, kde ďalší tón bude G. A je to len prázdna struna bez ľavej ruky. Dobre. Ideme na štvrtú strunu, kde si zahrám tón E, kde bude to na štvrtej strune, druhom prázdci, druhý prst, čiže tón E. Struna. Stále idem technikou dopadom. Dobre, potom následne si dáme pieseň, ktorá bude zase len pre obe struny, ktoré sme sa učili minule, aby toho nebolo naraz veľa, že používame všetky, a bude to dedinka v údoli. Zase link pre túto dokumentáciu nájdete v popise videa. Takže ideme dedinka údolí. Skúste zvládnuť tento song, zase ak ste niečomu ešte nerozumeli, zase sa skúste vrátiť na nejakú konkrétnu časť, ktorú sme preberali. Aby nôt vlastne nebolo veľa, prejdeme na ďalšiu tematiku, ktorými sú akordy, ktorý asi väčšina z vás chce alebo chce viacej hrať ako noty, ale upozorňujem, že tie noty vám zlepšia daný hit pri daných strunách aj akordoch. Takže, aby ste boli komplexní, skúste, aby ste hrali obidve. Takže ideme na to, akord E-mol.
kde si zahrám na 5. strune 2. prasci v prvom prste tento tón, ktorý sa volá H, ale nemusím ho vedieť zatiaľ. A ďalej na 4. strune tón E. Silno zmačknem, taktiež si týmto palcom sa snažím opierať ohmatník palec a skúsim zahrať jednotlivo každú jednu strunu. A zase naspäť. Pustím a ešte raz. Tento akord môžeme hrať cez prsty 1-2 alebo 2-3, už ako vám vyhovuje. Takže teraz skúsime tú druhú metódu, čiže druhý, tretí prst na štvrtej strune, druhom prasci, piatá struna, druhý pravec. Zase každá jednotlivá struna postupne a naspäť. Tak, tuto by vám vlastne nemalo znieť žiadny bzučiak, takéto niečo. Ja som si tým tiež prešiel, ale ak vám vlastne táto tretia struna bude robiť zlobu, skúste, aby ste mali zápestie vystrieť čo najviac dopredu, držať silno dva prsty plus opierať si palec o hmatník. A tak skúste zahrať. A zase naspäť. Pustím a zase znova. A naspäť. Tak pri tomto akorde sa hrajú všetky struny, keďže je to akord e-moll, avšak pri niektorých akordoch sa hrajú len niektoré struny. Že napríklad, keď pôjdeme na akord D, pri tomto akorde budeme hrať len 4 struny. Čiže tieto vrchné dve, že 5. a 6. struna, nebudeme vôbec hrať. Že zase zahrám tento akord na 3. strune, 2. prasci, 1. prst, na 1. strune, 2. prasci, 2. prst a 2. strune, 3. prasci, 3. prst. Silno zmačnem, vystriem zápestie a skúsim zase zahrať. Pozor na 4 struny. A zase naspäť. Pustím a ešte raz. Tu zase, aby vám neznelo nejaké zručiaky, nečo škaredé, prípadne nedokonalý tón, ale musí mať všetky pekné. Ak vám nepôjde celý hmat naraz, skúsme len postupne ísť od prvej struny. Čiže zase mám 4 struny, ale držím len jednu strunu s jedným prášcom. Keď to ide, vlastne idem, postupujem ďalej a idem na 3. strunu, 2. pražec. Tak zase, ak tuto neznie niečo, musím sa vrátiť a silno zmačknúť a opäť ide. Ak už toto nám ide, zase zmačnem posledný tón a takto mám celý pekný akord. Tieto akordy sa snažte, aby boli čisté, pekné, lebo keď budete hrať silno pravou rukou, budete držať správne daný akord, nebude to vôbec pekné, taktiež pri D-dure alebo ostatných iných akordoch. Dobre, keďže mám vlastne tieto dva akordy, začnem si tieto akordy skúsiť hrať pravou rukou, len rukou dole. Čiže zmačknem si palec a prst, prípadne dva prsty, už ako vám je dobré, jeden alebo dva. A skúsim zahrať všetky 6 strun, len šípko dole. Čiže len idem dole pravou rukou. Pustím ešte raz. Dobre, idem na D-dur. Presne to isté, len tu pozor, hrám na 4 struny. Týchto sa nemôžem ani dotknúť. Čiže len 4. Zase pustím a idem. Skúsme tieto akordy sa naučiť, opäť zase, ak vám nebolo niečo jasné, vráťte sa, prípadne druhýkrát zopakujte video, aby vám všetko bolo jasné, až zase na budúce, keď si niečo budeme zase vysvetľovať ďalej, aby vám všetko bolo jasné a
môžeme sa tak posunúť zase na ďalší level nášho gitarového umenia. Takže dúfam, že vám zase bolo video jasné, ak nie, zase napíšte mi dole do komentárov. Naučíme sa na budúce pieseň Láska od Gladiátora, ktorá sa skladá len z dvoch akordov, prípadne z troch, keď budete chcieť. Tak vám dám malú ukážku. Bol som o krok bližšie k láske, nevzúžonej, len výše váce, hore pod krovy. Holuby si vyznávajú, skúšal som ju všade vypátrať, či nemôže... A tak ďalej. Čiže túto pieseň si môžete pozrieť aj na mojom YouTube, síce som bol ešte mladý, ale videjko má taktiež slabšiu kvalitu, ale už má niekoľko zhliadnutí. Čiže túto zase opäť pripravím video dole do popisu videa. Tak dúfam, že sa ľúbi a ide vám to. Keď nie, napíšte koment, poriešime. Ideme sa.